Ahojte, prišiel v Tamárke takýto veľký balíček od značky Twist Shake, takže si ho ideme spolu otvoriť, lebo aj ja sama som zvedavá, čo nám poslali, keďže neviem presne, čo tam bude. Takže takýto krásny ružový balíček prišiel v Tamínke. Má tu vlastne rôzne riady na papanie a pomôcky a tam vám ide rovno urobiť aj svoj prvý unboxing. Takže prišiel nám takýto krásny ružový pohárik, potom tu máme dva podbradníky, jeden fialový a jeden ružový. Ďalej nám prišli takéto vrecká, ktoré viete naplniť ovocnými kapsičkami, rôzne vzory. Potom tu máme takýto tanierik a misku v jednom, je to uzatvárateľné, takže super aj na cesty. Potom nám prišli takéto ružové lyžičky, no a nakoniec tu máme takýto veľký ružový tanierik, celý silikónový s prísavkami, aby to dieťa nevedelo zdvihnúť. No, my už sme to všetko aj pootvárali, takže my vám to ideme ešte takto lepšie poukazovať. Takže takto vyzerá ten ružový pohárik, takto to má vlastne takýto vrchnáčik, je to naozaj veľmi pekné. Ďalej tu máme dva podbradníky, jeden takýto ružový a druhý takýto fialový. Je to všetko také plastové, čiže sa to bude ľahko umývať. Potom ďalej tu máme takýto tanierik, ale vlastne dá sa to takto zatvoriť, čiže myslím si, že to bude fajn, keď pôjdeme niekde, tak vieme malej zavaliť nejaké jedlo, vieme to takto pekne zatvoriť. Potom tu máme takéto lyžičky, tiež takéto pekné ružové. Potom tu máme takýto praktický tanier. Celý tento spodok je silikónový, čiže to viete pricapiť na stôl, aby to dieťa nevedelo zdvihnúť. Tiež to má takýto vrchnáčik, takýto tanierik na polievku napríklad. A toto sa z toho dáva vlastne takto dole. Takto. A potom to znovu treba takto vlastne natočiť na to a dieťa to nevie proste z toho dať dole. Áno, s tým budeš papať. A potom poslednú vec, tu máme takéto rôzne vrecká na ovocné kapsičky, takéto modré, potom takéto s kvetinkami, takéto, je to naozaj veľmi pekné a je to super napríklad na nejaké domáce kapsičky a podobne. Takže takéto, aj s týmito vrchnáčikmi samozrejme. A všetky tieto vrecká sa vlastne naplňajú takto zo spodu a potom sa zase takto pekne uzavrú. A navyše s mojím zľavovým kódom Viki, ktorý vidíte tu na obrazovke, vám platí aj 20% zľava na celý váš nákup, takže ho určite využite.